Ahojte všetci, v prvom videu som úvod trošku skipol, takže ja som Peterson a tento kanál je venovaný Pokémonom. V najbližších videách si rozoberieme celú minulú éru Scarlet a Violet, každý jeden set. Rozbalíme si nejaké boostre, pozrieme sa na card market ceny, aj na chase karty, keď nejaké vyťahneme. Takže okrem hlavného base setu Scarlet a Violet éry vyšli chronologicky Paldea Evolved, Obsidian Flames 151, Paradox Rift, Paldean Fates, môj veľmi obľúbený set, z ktorého som strašne chcel chytiť Charizarda, ale nepodarilo sa mi to. Temporal Forces, Twilight Masquerade, Shrouded Fable, Stellar Crown, Surging Sparks, Prismatic Evolution, Journey Together, z ktorého aj skladá Master Set. Dosť mi toho ešte chýba. Noví rakeťáci Destined Drives a na úplný záver éry duálny set Black Bolt a White Flare. Base sety sú celkovo medzi fanúšikmi tak trošičku opovrhované. Ja base setu Scarlet a Violet verím. A verím mu natoľko, že som si kúpil Booster Box. Booster Box som kúpil niečo pod 150 eur. Takisto na tom bol aj base set Sword and Shield. Booster Box sa predával okolo možno 100 eur. V súčasnosti je card market cena priemer okolo 500 eur. Takže ja si myslím, že tento set má potenciál. Scarlet a Violet base set vyšiel 31. marca 2023 a odštartoval úplne novú éru. Set je z regiónu Paldea a priniesol veľké zmeny. Návrat mechaniky EX, šedé okraje po vzoru japonských setov a tento trend beží doteraz. V tomto sete sa nachádza 198 kariet základných a plus 60 rare kariet. Ak zbierate Pokémonov, určite mi dáte za pravdu, že toto bol veľký historický štart novej éry. Takže ako som povedal, vždy si niečo malo rozbalíme, aby sme mali aspoň aký taký prehľad o kartách, ktoré sa nachádzajú v tom sete. Takže poďme na to. Uvidíme, možno niečo nájdeme. Dobre. Tak poďme na to. A posledná karta je holo. OK, takže pre nás nič moc zásadné. Pozrieme ten druhý balíček. Mimochodom od tejto éry začal card trick 1. Prvá reverska, druhá reverska, holička. OK, takže nič sme nevyťahli. Pozrieme si teda aspoň na card markete ceny sealed produktov a teraz, že či sa oplatí niečo kúpiť. Booster Box. Aktuálna cena price trend je okolo 180 eur. Ja, ako som už spomenul, ja som nakupoval za 150 eur, takže nejaké malé zhodnotenie tam je. Je veľmi dôležité sledovať cenu produktov v anglickom jazyku, pretože napríklad teda v talianskom jazyku budú mať cenu len v Taliansku. U nás tá cena bude nižšia, alebo nemecké, alebo francúzske. Pokémon vyrába to vo viacerých jazykoch, než len anglickom a japonskom. OK, 180 eur. Ja by som si dovolil môjim subjektívnym názorom odporúčiť nákup, pretože to zhodnotenie tam určite bude. Tie karty sú tam pekné, nie však veľmi hodnotné, ale v nejakom časovom horizonte možno 5 rokov určite tam bude výraznejšie zhodnotenie. Je to lacnejší Booster Box a je teda dostupnejší. V porovnaní s nejakým Destined Rivals, ktorý v súčasnosti stojí okolo 400 eur, je to samozrejme strašná cena. Ja si myslím, že tá cena časom ešte pôjde dole, čo sa týka toho Destined Rivals, lebo je to vysoko nad MSPR. OK, druhý hlavný investičný Pokémon produkt sú ETBčka, Elite Trainer Boxy. V tomto našom besete vyšiel duálny v dvoch vyhotoveniach s Koraidonom a s Miraidonom. Kúpite ho okolo 60 eur. Ja som si ho kúpil hlavne z dôvodu, že sa mi páčil. To je tiež ešte ďalšia dôležitá poznámka. Nekupujte si produkty, ktoré sa vám nepáčia, pretože človek nikdy nevie. Padne cena a budete potom smutní, že máte doma produkt, ktorý sa vám ani nepáči, ani ho v aktuálnom čase neviete zhodnotiť. Z dlhodobého časového horizontu je takmer istota, že všetky Pokémon produkty, lebo vieme to z histórie, zhodnotíte. Viete to zhodnotiť.
keď už aj len na Card Markete, ktorý je samozrejme veľké trhovisko pre TCG, nielen Pokémon, ale aj mnohé iné. A pozrieme sa takisto aj na karty, sú tu nejaké goldky. Jednou sa mi aj podarilo, alebo tuším dve, vyťahnuť. Myslím, že túto Rare Candy a Lightning Energy. Sú tu krásne arty. Gardevoir, Koraidon, sú tu full artové karty. Takže podľa mňa má ten set budúcnosť. Za mňa sú tie arty pekné, majú čo ponúknuť, je v tých kartách aj nejaký príbeh. Sú tie arty podľa mňa veľmi výdarné. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Napíšte mi do komentára, ako sa vám toto ďalšie video páčilo. Kliknite na like, odber. V ďalších videách sa budeme venovať nasledujúcim setom z éry Scarlet a Violet. Opäť si niečo rozbalíme a opäť sa pozrieme na ceny. Takže ďakujem ešte raz a dovidenia.